Ešte predtým, kým video začne, prosím ťa, pozri si dole pod videom, či u mňa máš odber. Pretože bezdôvodne YouTube nie len mňa, ale aj ďalším tvorcom, ktorých pozeráš, taký máš odber, že prosím ťa, skontroluj si to aj u mňa aj u ďalších svojich obľúbených tvorcov a ak ti ho to zmazal, alebo ak pozeráš videa bez odberu, daj ho tam. Ďakujem. Yo guys, konečne mám Squeak, ak to sleduje môj Instagram, tak vie, máš ho dole v popisku videa, ak tam stále nemáš follow. Namiesto toho dajme pani, zdravím vás pri novom videu, no a dnes to bude hlavnou témou, najmä už spomínaný Bravo Talk a dlho očakávaný. Poďme si nejaké nové informácie, niečo čerstvé zo včeračka, no a nakoniec dajme pani, si ukážeme aj ideu nového Dino Bravera, ktorý mi urobil Dandao, naozaj, že je to extrémik a odporúčam ti, toto videko to pozeráš dokonca, takže určite bez nejakého väčšieho zdržovania rovno, poďme na to. OK, čiže ja by som začal najprv touto fotkou, ktorú pridal Browsers včera, keď vlastne prišla táto Amber de la Vega do hry. Kľudne napíšte sa, tento skin páči, mne osobne akože celkom v pohode je. Ak sa dá nemilu, tak sú aj 149 gemov, kľudne napíšte dole do komentára, či ju tiež máš. Na tejto fotke naozaj sú iba niektoré veci zaujímavé a to, že keď sa pozrieme, tak niektoré tie budovy, akože tá ľavá polovica budov vyzerá, keď to bolo z toho vlastne environmentu Pocos Band Stand, najmä táto vlastne zelená budova, ktorá nám, ak sa nemýlim, prezradila tedy už dávno, dávno ten Brawl Talk, že tam aj vyšiel ten oheň. Viem, že nebolo vôbec na Halloween a náhodou. Na toto vlastne polovica druhá pri logu vlastne Brawl Stars vlastne sa podobá, teda aj je z Westernu, tak neviem, či akoby spojili tie dva environmenty, alebo sa mi to vlastne iba takto vzdá. No a že to nás zaujíma, tak je vlastne aj to, že konečne teda nie je západ slnka, ale je noc, je tu krásny mesiac, oblaky modrú oblohu, no a čo nás tam vlastne zaujíma je to, Luna teda vzadu je nejaký taký mlyn, ako to nazva, ktorý je vlastne aj na loading screen, ak sa nemýlim, tam pri Westerne, no ten nás nejak nezaujíma. Zaujíma sú najmä niektoré veci a to keď poďme takto tu na takto hore, tak vidíme tu nejaké akoby palmy na nejakom piesku alebo tak, no a keď sa poďme na druhú stranu, teda naľavo, tak tiež tu vidíme nejaké tie palmy, ale trošku nižšie, keď si to približíme, tak tu teda vidíme nejaké to lehátko prepodobne s nejakým takým tým dážnikom, aby na teba nesvietilo slnko. Čo nám dá teda ďalší sneak peek na to, že ďalšia zóna na 200-300%, dajme a páni, bude nejaká letná zóna, keďže tu navidíme nejaké lehátko, také jak je na pláži proste a tam ten vlastne slnečník, aby na teba nesvietilo slnko, takže myslím si, že to je už na ďalší teda sneak peek, ďalší týždeň, ďalší sneak peek o tom, že letná zóna bude predtým spike trať 100%. My už sa nemáme o čom baviť, letná zóna tu bude na 300%. No a čo na tomto skrine ešte veľmi zaujímavé je vlastne aj to, že tu na dole, jak je logo a tu na je tá banka, tak tu vidíme niečo, že 848. No a teraz ľudia nevidia, či to vlastne iba nejaký názov budova alebo niečo také, že 848. Alebo teda to môže byť aj nejaký znak, že nejaký dátum, to môže byť, že 8 plus 4 krát 8, alebo 8 krát 4 delené 8, a tak proste rozmýšľa na tom ľudia, že či to niečo môže byť, alebo niekde máš tvoju teóriu, alebo názor na to, čo by to mohlo byť. No do komentára, no toľko asi k tejto tu na fotky, ktoré vlastne Brawl Stars vydal včera v piatok, no teraz sa povieme na tie ďalšie veci, ktoré vás určite zaujíma, a to ohľadom Brawl Talku, a taktiež si ukázať túto ideu Brawlera, ktorú vlastne som ti ukazoval už na začiatku videa, takže určite spomeň na ďalšie veci. OK, čiže rýchle novinky aktuálne už máme za sebou, no a teraz spomeň trošku tak do minulosti, pretože minulú nedeľu, ak sa tam nemýlim, tak vlastne Paola, nový community manažer, komu by to náhodou ušlo, tak dal na svoj Instagram teda, že bude streamovať na Twitchi, no a samozrejme som tam prišiel sa teda pozrieť, hľadal teda, bol tam najmä teda open na Squeaka, ale bola tam taká jedna zaujímavá otázka v čete a to, že when is Bravo Talk, hej, a ja som čakal, či na to odpovie, no a čo ma prekvapilo, tak áno, naozaj na to niečo odpovedala, mám z toho teda taký krátky 30 sekundový klip, no a samozrejme jej Twitch máš dole v popisku videa, aby keby náhodou niečo, tak zdroje sú tam. No a teda poďme sa pozrieť na to, ako vlastne nový teda community manažer odpovedal na otázku, kedy bude Bravo Talk, pretože naozaj tá odpoveď je taká trošku zavádzajúca. No, neviem to tu okecevať, poďme sa na to pozrieť. Viem, že všetci netrpezlivo na to čakáte, takže nebudem vás tu naťahovať, ale predsa len ten odber by ste mohli dať, áno, naozaj ďakujem, poďme na to. Así que venga, when comes the next Brawl Talk? There is no official date, at least not public, but it's actually soon, I mean, it's end of May already, so it's June, soon, pretty soon, but it's not filmed yet, I can only say that, it's not filmed.
kto je náhodou trošku menej zdatný a nepochopil to, tak vlastne niekto sa opýta, že keby je bravo to, na čo teda Paula odpovedala, že už je teda koniec maja a že má byť v júni teda, čo je skoro naozaj veľmi skoro, a začne teda dodáva ešte, že nie je nejaký ten presný dátum, ktorý vlastne oni ešte nemajú ten dátum. No taká zaujímavá vec, ktorá na konci dodáva teda, bolo to minulú nedeľu, pripomínam, že povedala, že vlastne Brautok ešte nebol filmovaný, teda ešte nebol natočený, na čo, ak sa nemýlim, teda tak túto stredu na Instagram na pani dala veľmi zaujímavú storku okolo teda, našu času nejak 18.30, teda Helsinkách majú hodiny 20 za okolo 19.30, tak dala presne túto story, ktorú vidíš teraz, kde teda dala túto fotku, kde dala vlastne ten screen vlastne toho stola, ktorý si poznáme z Brautoku, za tým vlastne to zelené platno, dva mikrofony, tam dala vlastne ten GIF Rex, akože natáčanie, a dala tam proste do you recognize this tape, akože pamätáš si tento stôl, čo áno, pritom sa točí Brautok, Clash Royale Talk a také, a ďalej vlastne tam dala like a dislike. No a čo ľudia si písali, čo začali si písať aj všali na Discord server, že áno, práve teraz oni točia nový Brautok, naozaj neskutočne, že teraz točia Brautok, wow, naozaj je to neuveriteľné. No a čo nás nechce sem zastaviť pri tom, že naozaj tam je super cel 3D logo. To vyzerá dosť cool. No odpočujem, možno tým idáme pani, na čo teda hodinu na to asi približne tak dala fotku, kde teda ona, Frank a Danny, ktorý vlastne sa tam tvára tak akože pekne. No a teda čo napísala tam vlastne, píše tam aj po vlastne španielsky, ak sa nemýlim, a po anglicky tá píše, že áno, dnes som prvýkrát navštívila štúdio, ale nie, nebolo to kvôli Brautoku teraz. Pravda, že teda, a pamätajte, vlastne trpezlivosť je kľúč. Takže čo bolo také veľké sklonenie, nejaké to hodinu to bolo, že jojo, točia nový Brautok, bude to naozaj čoskoro. A na čo teda hodina to dala teda, že nie, nebola som kvôli Brautoku, a tak sme vás zaujímať, že kvôli čomu potom tam bola, akože len taká návšteva, jak keď ješ k starým rodičom na návštevu, akože tak ešte do štúdia, alebo čo, neviem. Ale to, že vlastne trpezlivosť je kľúč, takže na pani, ak nám povedali, že projekty sú Brautok, takže vlastne teraz už o nejaké tie dva dni je koniec tohto mája a máme tu jún, takže určite čo skoro tu máme. No a taktiež máme ešte jednu tabuľku na pani pre vás, ktorú som teda našiel. Teda vidíte označenie, že Brautok má byť 12. potom, že no sneak peek days teda 13. čo je nedela. Potom vlastne, že sneak peek days je 14. 15. 16. teda Monday, Tuesday, alebo dnes teda pondelok, útorok, streda. Potom, že sneak peek aby by mohol byť štvrtok. Potom tam máme už iba tak proste, to je asi tak všetko k tomu. Hej, samozrejme ako tam povedal, že nemajú ten oficiálny dátum, pretože nevedia, či sa niečo nestane, chápeš, či sa nepokazí kamera, alebo či sa nepokazia servery, takže naozaj je to taký odhad vlastne celej komunity, kedy by to mohlo byť, samozrejme. No a to je vlastne k tejto Brautoku, no a teraz poďme pozrieť tú novú ideu, ktorú tu pre mňa vlastne Dan Dao nakreslil. Jo na pani, myslím, že nastal ten čas odhaľať teda ideu nového dinobravra, keďže moje posledné videá sú iba o nejakých dinosauroch, takže ďakujem ti veľmi pekne Dan Dao, no a pomená to, Brauer by bol teda pracovným menom Craig. Za mňa celkom akože v pohode meno, vidíš ho práve teraz, taká, nie je to 3D postava, je to proste postava taký dinosaur, proste svanel, ty chápeš, boxer by to mohol byť, som si ja tak domyslel. Stá praverku a tak vlastne to není, pretože to by bolo nadovšie, no a taký, že ja mám to Dan Dao aj pre ňou piny. Za mňa akože celkom pekné, keďže vlastne nemal ani tak veľmi času, mal nejaké teda 2 hodiny na nakreslenie tohto, takže ja ti ďakujem Dan Dao. Jeho kanál máš v dole popisku, takže určite, ak už nemáš odber, daj ho tam. Takže mám aj jeho piny, ktoré vidíš teraz, bol by tak akoby dinosaurus, neviem, ako to proste pomenúť, proste ako som hovoril, dinosaurus sa nevyznám, takže viac vám k tomu nepoviem. Favra za mňa pekná, bol by taký vlastne slonatý dinosaurus, taký, aj sa tak trošku podľa na tú príšeru, ktorá bola pod mosom, má takú farbu, má také biele tričko, jak box, ako som hovoril, nejaké tie hnedé rifle, alebo čo. Emo, díky za mňa, dosť v pohode, no a dáme pani, bol by teda chromatické broje, keďže máme teda, bavím sa o novej dinosaur, vlastne o dino sezóne, no a tu navidíš vlastne jeho profile logo, ktoré by mal vlastne, keď si ho budeš vyberať, za mňa úplne topovka, naozaj, že Dan Dao v Extreme Crespy, k ňom ešte do komentára tvoj názor na tohto kreka. Za mňa akože celkom v pohode, brother, akože jedno z tvojich najlepších, dá sa povedať, kresieb za mňa Dan Dao. Veľmi pekne ti ešte raz ďakujem, k ňom ešte do komentára tvoj názor na tohto vlastne, na tú ideu, brother, aby som si ho vedel úplne v pohode predstaviť, napríklad aj tak v lobby, v hre. A tak, gadgety, star perky, k ňu môžete dole do komentára napísať. Ja si to rád prečítam, k ňu pošlem aj Dan Daofovi a možno do nejakých príštich, do nejakých budúcich vlastne ID na Brawler sa mu tom bude zísť. Takže vo vaša fantázia môže byť dole popisku komentárov. No to bude od mňa v dnešnom videjku úplne všetko. Nám ďakujem, že ste ho dopozerali do konca. Vidíme sa pri nejakom novým zrebrel star, zatiaľ s tebou ľúčim a čus!